Naša najdôveryhodnejšia inštitúcia je predmetom kritiky zvonku aj zvnútra. Kam smerujú naše ozbrojené sily? Ako sa pripravujú nákupy techniky? A aké sú naše postoje k spojeneckým záväzkom? Michal Havran diskutuje o slovenskej armáde s poslancom Národnej rady Martinom Fedorom, bezpečnostným analytikom Jurajom Krúpom a generálom Pavlom Mackom. Večera s Havranom. V útorok o 22:25 na Dvojke.